Keď sa všetky zlé sily v priestore internetu spoja, nadchádza čas pre Kybertopa a jeho priateľov, ktorí ho vždy verne sprevádzajú v bezútešnom boji proti naničhodnej Kativire a jej zločineckej bande, aby ochránili ohrozený portál fantázie. Dnes četovanie s Kativirou. Prístup zamietnutý. Už len hodina do začatia celovebového četovania cez portál fantázie a ja sa nemôžem dostať cez Kybertopov filter. Áno, ale on ťa predsa nikdy predtým cez nepustil. Mala by si vedieť, že si megavírus. Ty! No teraz všetko zmením, banditus. Musím s tým skoncovať. Portál fantázie dám hneď zavrieť. A navždy. Ešte pol hodiny do četovania. Najprv to však musíme nastaviť. Dokážeme to, Kyberluna. Nejde to. Ale ak Valvo sa nepríde, môžeme na to zabudnúť. Bez jeho procesoru budeme šťastní, ak zostane z četovania monológ. Práve som dostala satelitnú návštevu. Ahoj, Kybertop. Ak náhodou hľadáš svojho priateľa a učiteľa Valvosana, už nehľadaj. Je mojím väzňom. Obávam sa, že budeš musieť svoje četovanie zrušiť. Tak kde je Kativira? Stretneme sa na samej periférii. Áno, žijú tam veľmi agresívni ľudia. Takže čo odo mňa chceš? To ti poviem, keď sa stretneme. Tomu miestu by som sa vyhol. Stoj tam, Kativira. Tak čo chceš? Teba! Kde je Valvosan? Nemohol som nájsť ten procesor, tak som si musel na webe kúpiť nový. Kde je Kybertop? Kybertop! No. Prepáčte. Chyťte ich! Ešte 2 minúty a sme v sieti, šéfka. No už čoskoro sa celý svet dozvie, že portál fantázie bude zatvorený navždy. Nerobte zo mňa veľkú krásavicu, chlapci. Nechcem zanechať zlý dojem. Už len 30 sekúnd. O 5 sekúnd začíname. Priatelia, dovolte, aby som na čete privítal moju starú priateľku Kativiru. Ako len nenávidím četovanie. Kto vie, čo si zas vymyslí? Vráti sa späť, to je jasné. Pokračovanie na budúce.